camera la care. Pan doctor, prosím vás, zachraňte ho, môj muž umiera. Hlavne pokoj. Ako sa voláte? Eva. Dobre, to je krásne meno. Upokojte sa. Počujete ma? Áno, počujem. Volám sa Brian Sorčík, som lekár a urobíme všetko preto, aby sme vás odtiaľto dostali. Dobre? Hej, dobre. Ďakujem. Ako sa cítite? Asi mám krv v očiach. Nič nevidím. Mohli by ste mi utrieť, prosím? Postaráme sa o vás. Začneme píliť konár. Ale tak, aby sme mohli pacienta dostať spolu s ním do nemocnice. Za žiadnych okolností ten konár nesmieme vyťahovať, lebo je to jediná vec, čo ho drží pri živote. Dajte mu morfín. Nedáte do nemocnice. Nemá šancu.